No a vítam vás na mojom kanále YouTube Stefan Gaund. Takže ešte k včerajším príspevkom toľko. Anna Garkinková, ktorá vybavila falšovanie mojich písomností, firemných písomností, úver a tým pádom okradla svojho zamestnávateľa Tatra banku, tak ten úver si vynútil Ladislav Samoš. Šamorín Mliečno, alebo presnejšie mal by bývať niekde na Tupého 34, ktorý úver nevrátil ani mne, ani nikomu inému a použil pre vlastné účely. Takže ďakujem mu, že za jeho podvod som mohol sedieť ja. Toľko toho, ďalšie príspevky ešte prídu. Lúčim sa s vami z mojho kanálu YouTube Stefan Gaund.